No, takže čaute ľudia. Tento vám niečo povie. Čaute ľudia, dajte na môj kanál odber a dajte aj Matiasovi odber, pretože má len 2 odbery, ale aj mňa nedajte a ja budem mať už 20 odberateľov. Sa volá Šimi TV. Šimi TV... Čo? Čo Šimi TV? Šimi TV toľko. No dobre. No tak, čo ideme hrať? Čo chceš hrať? Hoci čo, môžeme ísť? Najprv na rozcvičenie. OK. Budem troška slabý, lebo ma troška otravuje toto. Ja sedím na žiadnej stoličke. Mobil sedí na stoličke. Ale čo som takú stoličku. Dobre, idem si asi priniesť. Ja som tu. Takže ľudia, dávajte Matiasovi odbery aj mne, pretože veľmi sa poďakujeme a dajte aj ku Demo TV toto odber, lebo toto sa to volá, no nevadí, toľko. A teraz sa tešte. Ups. Takže už som tu. Príde Matias. Som tu. Čaute. Ale Mati, keď si dám webkameru, tak ma budú vidieť. Nie, nebudú vidieť. Ja to mám tak, aby ťa najviac počuli. Takže ľudia, tu musí takto sadnúť na vysokú stoličku. Počkať. Takto. Čo si mám zobrať? A ľudia, ešte, keď chcete môj druhý akúnt, tam mám hrozné skiny, tak napíšte do komentu, že či mám ísť aj druhým, alebo aj iné toto. Inú hru. Potom pôjdeme aj toto. Také Battle Royale. No, hej. A skúsime dať Viktoriu. Dokým nedáme, tak my do rána skapeme. Áno. Keď to bude zvláštne. Také není, lebo ja nechcem skapať. Ani ja, neboj sa. Nikto nechce skapať. Ani naši sorry, diváci. Nikto nechce skapať. Dobre, ja idem. Dobre, ja idem za chvíľku. Troška to nevidíte. No, toto sa zase nekúpime. Troška sa vám snažím upraviť. No dobre, nič som neupravil, nevadí. Takže ideme. Upa. What the Ty kokso, jak mi toto snipe. Dobre. Ty si mal nejakú rovnú, čo? Hej. Krivu. Počkaj, tak ja si dám rovnú daku. Ja som mal heavy sniper rifle. Ups, to som nemal hovoriť. Prečo? Nie, aj tak je zlé, nesnážam. Jo, na pod. Tvoďok. Upa. Kde si? Ja ti aj meno nevidím, ani nik. Dobre. No čo? Ty spener. Kurňa. A ty nie si špemer. Nenadávaj, dobre. No, jak si mi mohol dať niečo? Však ti vysela hlava.
Uvidíte, jak hrám už normálne sú nejaké hry. Ty vole, skoro. Skoro si mi dal. No poď. Poď, máš tu darček, nejaké svetielko od Mikuláška. No dobre, tak nič. Pup, pup. Pa. No som nemal nabitú, takže sa neboj. Ale prvýkrát počujem, jak klikám tie. Dobre. Ty vole, skoro si mi dal pálenú. Opa. Dobre. Ja nemám snajperov nabitú. Vieš, že som blízko teba. Upsík, ja som krivý. Ne, ja som nemal nabitú zase. Dobre. Nemám nabité zbrane nikdy. Ani zase nebudem mať žiadnu zbraň nabitú proste. Som na tvojej bejske. No tak. A čo? Čo? Jak som ti nedal? Čak by som ti mal... Opa. Ježiš. Ty kokso, to skoro. 38. 30 AP. Dobre, hovorím. Doriť. Jo, dal som ho. Teraz ideme čo mi do mobilu. To máš jaký mod? Mati, počkaj. Chceš dostať headshot z karate? Počkaj, dám ti headshot z karate. Ja to si kúpil, to je teraz šofer. Nie, že jaká ryba tam lieta? Pum. Jak sa volá ten tvoj? Fisstix? Sticks. Len? Vole, tie nové skiny, tak to je hrúza. Tie mená menia za starých skinov. Jak tam mierí? Opa, ty vole skoro. Dobre. A som zmedet. Let's go, baby. Opa. Dobre, skoro si mi dal, ale že úplne skoro si mi dal. Tak ja dobre snajpujem. Akože táto je dobrá snajperka. Ja vieš čo, mám rád to. Ja radšej tá Bolt Action Sniper Rifle a Reaper Modular Sniper Rifle. A tam mierí. Vystrel. Ty vole, skoro. Ale jak ti nedávam? Však mierim na teba a... Pup. Ale vysiel hlavu a potom... Dobre? Jak som ti nedal? No, úplne veľa si strelil. To čo si Vieš, jak dostal Oliver minule? Pozri, ukážem ti, teraz ma nezastrel. No, box fight, čo ste si dali? Pozri, tak to bol. Takto. Tak to bolo v full boxe. Toto je Ripple. Pozri, postav sa tam a vyskoč. OK. Vyskoč. Ale kam? Postav sa Kam? tam vyskoč a vyskoč.
Uííí! Takú si headshot teraz som mu dostal, dal. ty ináč, ale nie headshot. Čo som mu dal. Ježiš, ja som debil. Ja som krivý. Málo. Dobre, to nedám. Dobre, to sa úplne na blbo snažil. Teraz veľmi musím. No ale tie tvoje šokvejdy. Rozcvičkaj sa. Čo? Mama. Dobre ľudia, som tu. Mama mi dohodila celé video, tak som to stopol. Nemám asi čo? Prídu nejaké komentáre na mňa. Tak mu to píšte na jeho. Za chvíľu budem robiť live. No ešte 30. Opa. A ty si neurobil fullbox. Tak chcel som. Dobre, video ešte musíme ostrihnúť. Nie. Môžem. No dobre, ľudia, zase som tu, mama ma zase otravovala. Neviete, to je normálne. Konečne. Ty vole, skoro. Som to počul od teba. No poď. Ty vole, mám taký dobrý aim niekedy. Dobre, radšej nič. Tak tam visí hlavička. Dobře. Dobre. Čo si urobil? Ja netuším. Ty vole, s Jarkou z takejto diaľky. A to máš jakú rajfu? Modura, ja neviem ako sa volá, neviem to prečítať. To vieš, jaká dobrá? No nie je až taká najlepšia, ale pre mňa je dobrá. Pup. Skoro non-stop si chcel dať, čo? Čo? Počkaj, zavolám ti na mobile. Dobre. Tak toto je hrozné. Ľudia, hneď som tu. No, vidím sa. Škoda, že sa na ne neviem pozrieť. A ľudia, potom, ak chcete aj iné videá, nielen o Fortnite, tak napíšte do komentu, jakú hru mám dať. Mám tu takéto hry. No Zelda nie, lebo to bolo kamošové. Takéto hry mám. Napíšte do komentu, že či aké video mám dať. Alebo môžem aj sám, nemusíte komentovať, ale ja by som chcel Fortnite, ale chcem podľa vás niekedy. Keď chcete. Jedno, aké video mám. Aké videá. Okay. Jupi. Mám ísť dvíhať, ste asi počuli. Dobre, už je pola. Vole, prečo mu nezdvíham? Hello. Čau. Čau. Teraz ma počuť dobre. Hej, lepšie.
Tak na hovno máš tú kameru. Prosím? Tak na hovno máš tú kameru. Nemám až tak zle. Neviem. Ľudia napíšu, že či ju mám zle. Neviem. Ale daj si to opačne, lebo to bude zlé tak. Jak myslíš? Pozri, že otočíš to takto. To tak bude lepšie. No, aby videli, ako hrám, tak to je lepšie podľa mňa tak. To úplne zle vidíte, vy tu máte, počkaj, tu také čiary. Neviem prečo. Že by som mal masný album. No, tie tvoje šokvejdy, však to je tvoja láska normálne. Oktagón, poď už. Ešte spener. Ty čo spenuješ? Toriky? Ne, pardon. Dalo sem. Upsík. Ježiš, to čo mám? Tak to už to je. Mám quest urobený. Yes, máme dobré kameru. Áno, máme, dobre. Dobre. Konečne. Nech dobré kamera. Kde si? Pôjdeme aj nejaký jeden battle a To konečne. bolo jak blízko. A čo? Nemám nabitú zbraň. Blízko som dal predtým. Hej, blízko. Vidíš, aké dobré náskopy viem dávať? No, síce nebol náskop, ale skoro. No, ty máš. Ešte som krytý. Jau. Nepôjdem tak. Zase rečky tu je. Moja ruka. Nemáš rečky, ale poďme už battle. Okej. Upsík. Čo sa deje? Dobre, ja som išiel. Ja to už štve tie káble, no. To stočí, to Mne sa nechce hrať Fortnite. Dáme jeden zápas iba. Už sa daj Battle Royale, ty hovnový Battle Royale. No štvetá Wi-Fi-na. Máš problém. Už sme tu, máme John Wicka. Konečne. Ja to mám tak, že nech sa mi to samo. OK. Ty ani neimotuješ, aj teraz imotuješ. Ty vole, jakú Wi-Fi máš? Som dávno emotovala, ty. Mám troška hlasno, dám. Dáme rank, kedy? Nie. Ty si dal ešte ready. O 2 hodiny bude Loser Fruit. Loser Fruit, alebo... Nie, jak sa volá ten chlap? Tento. Lačlan Icon Cup. Nie, nedajme rankedy. Tak čo chceš? Jeden baton normálny? Hej. OK. Ale nie, dajme reloady, lebo to sú hrozné zbranie. Počkaj, chcem dať cancel. Dajme reload, lebo to sú hrozné zbranie. Komu sa páči táto seasona, tak napíšte do komentu. Daj ready. A tu ešte vidíte na moje meno tam nevidíte, Matias Podkehy. Ale všimnite to, hej, len tie štvorky, tie si nevšimáte, potom ho uvidíte aj jeho.
Má tiež docela videa, dobre. Hora na telke. Čo tam bolo za dolár? Bude FNCS normálne za doláre, 80 dolárov max. Tak keby som vyhrala, by sme mohli asi milionári, nie? Či? To je koľko euro? Koľko minút to ide? To neviem, lebo dvakrát som urobil, trikrát už som urobil video. Keď dohráme toto, tak už končíme. Asi 20 minútové, tak nejak. Sa mi to hodinu bude inštalovať. No zrazu. OK, môžeme ísť. Prečo sa to vymohlo? Nepozerajte sa na môj skin. Akože videli. Na tom je, nedám veriť, no. Ale ja nevidím seba. Jak seba? Ako vo videu, či čo? Dobre, nedobre. Ani až tak. Pistola, John Wicková. Riečka. To by bola Ancient. Alebo táto ani neviem. Rachel! Jupi! Moja obľúbená. Jupi. Máme svoju obľúbenú. Čo je? Ja je shotgun. Sú nové zbrane, nie? Nie. Ja. Ale revolver to nebolo. Ja aj bolo. Prosím. Idem ku tebe. Jak tam lietáš? Joj, ty vole. Dobre, len tak som si strelil. Som na strome. Aj. No, urob si fall damage, áno, pekne. Zničíme. To je debil. Proste, pardon. Dostal si. Ale ty cheaterák. Do vody si išiel? Do vody. Ja. Tak jasne, že no. Jo, naša druhá obľúbená. Asi tretia. Tu je Mati. Kde? Kde je? Nevidím. Čo? Označím. Ja vidím Storm, no. Ježiš, SMGčko. Sice je. Dobre, toto bude asi 30 minútové video. Ak dáme 50 subscriberov... Headshot, bro, headshot. Keď dáme 50 toto odoberateľov, tak budeme natáčať aj live, nie len takéto nudené videjka. Čak. Aha. Ty kde je? Čo je jaký krivý? Tak ja si to môžem aj lootovať. Ma ani netrafí ten vegeško. Čo nenadávaj teraz nič. Čo teraz mi nenadávaj, prestan sa. No? Čo? OK, dobre. Vieš, že máme... Ty máš 4 kg. Slabúčky. Dobre.
aj u mňa boli docela slabí. Mňa spinujú. A keby ste nevedeli ľudia, ja som to vám povedal. Radšej idem preč. Pom shotgun. Máme backpack. Jeden je? Jak sa bojí. No čo, bojí sa môj stan? No. Pribotní sa teraz hneď. Máme To backpack. som už raz zabil. Ten je slabý, ale ma zabije. Backpack. Jo, mám. Dobre. Ty kokso, teraz sme len začali a máme už toto. To mi nechaj tento loot. Dobre, čo sa si zober? Toto. Veľmi všetko epic. Úplne všetko skoro. Toto neznášam, lebo tá je na hovno. Ale prestan s tým hovno. No vlastne, toto. To nie je na hovno docela. A to keď vystrelíš, Tak to čo? dáva, vieš to, dáva, neviem, málo to dáva veľmi. A však to podľa... Čo si mal kamanu? Takú dobrú shotgunu potrebujem. Ja mám, vieš, ktorú? Ja mám túto. Epike. Ja mám pampu. To bola... To bolo moje. To by malo byť moje. Aha, ty vole. Raketa tu ide. Mati, dáš mi do toho náboje? Do čoho? Do shotgunu. Nemôžem teraz, Pavlo. Ale ani ja nemám veľa. Počkaj, vyznačím epiku. Dobre, 116. Dobre, oni ma nevidia. Jak? Áno, spinuj ho. Dobre, 116. On má koľko HP? Koľko si mu dal? Dobre, ideme. Počkaj, dám si Ale hej. daj mi do shotguny. Mám málo, nepočuješ. Mám ich málo. No, ďakujem. Čo zdial? Lidi. Pardon. Super, ide sem. Ale ďalšie. OK. Ne. Fall damage, nič. Dobre, na čo? Okamžite potrebujem medkit. Nemám ani troška. Počkaj, tu je nejaká cestka. Tam, že by tam bol... Sú to len shieldy. A ľudia, napíšte do komentu, lebo ja si s ním tuto volám. Nevidno to, škoda. Uj, ty kokso. Ja s ním volám. Aby ste ich vypočuli. Ja chcem dať nahrávanie obrazovky. Pozrite. Tu je drop. No a tu je zase človek. Kde je? Jack. Mytik. Dobre. Ty vole, ja tu zabíjam. Hej, oni mi ho pozabíjali. Mám legendary mamut. Jo. A ja zase mám... Ne. Nekliká mi. Au. Na čo mám tú stoličku? 151. Dobre. Hello. Čo mami? Koľko máme kilov? 9. Spolu. Ty vole. Určite medkitov. Ale noci do riti. Nechoď ku nemu. On išiel ku mne.
ale... Máš jaký zlý? Ale čo? Však to sa nedá. Potrebujem môj lút, ale hovno ho nájde. Ne, ale nedá. Hovno. Tam je vnútri, nechoď tam. Bang, ešte mi skúpam. Nie. Oni ti betujú. To sú klamári úplní. Haha, Sabrina. Díky, Sabrina. Takže, ľudia, toto je všetko z dnešného videa. Takže čus a ešte raz. Dajte odber, lebo to rána skapeš. Teraz je už koniec. Hej, konec. Čau, čus, čau. Dajte odber, čaute. Čaute.